Prvý Rick sa ocitne priamo pod výbuchom, jeho telo sa okamžite vyparilo a na asfalte zostala silueta, jasný spálený tieň. Toto nie je fikcia, vyparení ľudia skutočne zanechali skutočnú stopu, otlačenú teplom. V blízkosti nie je nič iné, všetko zmizlo. Výbušná vlna pokračuje rýchlosťou 1000 km za hodinu, ničí domy, búra múry a strháva strechy. V okruhu 3 km je len prach a trosky. Vzduch sa stáva zbraňou. Druhého Ricka táto vlna zrazí, spadne a drevené trámy mu vletia do hrude. Rick je pokrytý popáleninami a ledva dýcha. Obklopujú ho výkriky a plamene a na mieste stráca vedomie, aby už nikdy nevstal. Oheň všetko pohltí. V centre mesta sa začína ohnivá búrka s teplotami 1000 stupňov. Vzduch je nasávaný smerom k epicentru, akoby do obrovského lievika. Ani v suterénoch nie je dostatok kyslíka. Ľudia zomierajú v stoji. Tretí Rick z kopca zazrie záblesk a reflexívne zavrie oči. Aj z 3 kilometrov je svetlo oslepujúce ako slnko bez okuliarov. O sekundu neskôr počuje rachot a zem pod jeho nohami sa trasie. Vietor ho udiera do tváre, ako by prešiel vlak a Ricka dokonca zrazí na zem. Nechápe, čo to je, ale cíti, že sa stalo niečo mocné. Potom sa nad mestom zdvihne hríbovitý mrak. Biely, hladký, dalo by sa povedať krásny. Celý diel nájdeš na YouTube kanáli To je Rick.